Vám tu visí americká zástava. Áno, my sme americkí vlastníci. Helikoptéra, ozbrojenci, armáda v pancierových zariadeniach ide proti ľuďom v košeliach. Je to tak preto, že tí ľudia v košeliach si to tak vybrali. Nie títo, ktorí boli zastrelení, ale tí, ktorí ten terorizmus vedú. Zomreli tam dvaja fotografi Reuters, podľa správ, ktoré o tom sú. Teda miestni ľudia, ktorí pracovali pre Reuters a ktorých fotoaparáty vyzerali ako pancierová päsť. A asi je zbytočné sa ospravedlňovať. Tie rodiny, tým už tých ľudí nikto nevráti, ale je dobre si to priznať a uvedomovať si, že robíme chyby. Irak sa stále nevie vymaniť. Čo tá vojna priniesla Iračanom? Iračanom priniesla určite veľa utrpenia. Len včera zaútočili teroristi v metropole Priniesla im určite väčšiu slobodu. Dnes majú Iračania väčšiu slobodu ako za Husajna. Viac ako 200 zranených. Podobné Ich krvavé vlastný prezident alebo predseda vlády už na nich neútočí bomby vybuchli na verejných miestach nervovými plynmi. Častou metódou útočných nie sú tam popravovaní ľudia za odlišný názor. Nenápadne auto odparkovať a odpáliť. Ale priniesla im aj určite väčší neporiadok, väčší chaos, lokálne povstania, samovražedné útoky, výbuchy na tržniciach. Je to lepšie alebo horšie? Ja si skôr myslím, že je to lepšie. No ale tá základná otázka je, po 7 rokoch tej vojny, že mala byť alebo nemala byť. Keby bola dnes tá situácia taká ako na začiatku, malo by sa do tej vojny ísť alebo nemalo. No a ja tvrdím, napriek tomu, že je to dnes už úplne nepopulárne, že by sa malo ísť znova do tej vojny. Poviem prečo. Aj pre zbranie hromadného ničenia. Saddam Hussein has gone to elaborate lengths, spent enormous sums, taken great risks to build and keep weapons of mass destruction. Saddam Hussein is determined to get his hands on a nuclear bomb. Nuclear weapon. Nuclear weapon. Nuclear weapon. Active chemical munitions bunkers, mobile production facilities. We know he's got chemical weapons. He's got them. He's got them. He's got them. Ja neviem, či ich niekto za tie mesiace, keď sa to pripravovalo, tá operácia, či ich niekto odtiaľ odniesol, premiestnil, ukryl, alebo tam naozaj neboli. To neviem povedať. Nope, no weapons over there. Maybe under here. Tá vojna začala po útoku na dvojičky. V New Yorku. Útok na dvojičky bol obrovský útok na západný svet. To nebol nejaký malý teroristický útok, ani len stredný na nejakú vojnovú loď. To bol obrovský útok na skoro až srdce západného slobodného sveta. No, je nejaká oficiálna verzia, ktorá má 85 dier v sebe a každý, kto má 3 mozgové bunky, chápe, že to nebolo tak. Prinieslo to obrovské utrpenie. Prinieslo to smrť 4 000 Američanov a 10 000, možno 100 000 Iračanov. Ale celkové si myslím, aj po tých 7 rokoch, že tá vojna bola správna.